Súčasný rýchly svet je všade a ja keď niekde prídem, tak každý sa ponáhla, nemá čas, len hovorí, že nemá čas, veľa roboty. Nech sú trošku pánom svojho času a vedia si zaradiť veci, nech robia samozrejme svoju robotu 100%, ale nech si vyhradia aj čas na seba, na svoju rodinu a takisto potom aj na svoje deti. A keď to deti uvidia vlastne u svojich rodičov, tak budú vedieť, že vlastne aj oni majú čas hlavne na seba. Poďme, raz, dva, 3, 4. Raz a vytoč sa. 2. Všetko začína v rodine, pretože ak dieťa cíti, že tam je akási disharmónia, tak tá rovnováha vo vnútornom vonkajšom svete nebude. Potrebuje stravu, potrebuje pohyb, potrebuje eliminovať stres a potrebuje mať pocit, že ho niekto má rád. Veľa tínedžerov trápi obezita hlavne preto, lebo vlastne po škole idú niekde do nejakého fast foodu, v škole nejedia a potom prídu do nejakého fast foodu, kúpia si jedlo, ktoré je všelijaké fajnové, hračku, je to rýchle, je to možno aj módne, že tam sedia a rozprávajú sa, ale tomu ich zdraviu to neprospieva. 38, športe 39, 40, 41, 42. Najviac sa mi páčili tie súťaže a ako sme sa mohli zapájať vlastne. Na dnešnej prevážke sa mi páčilo, ako Roman cvičil s tým mečom. Z prednášky som si zapamätala asi najskôr to, že musíme zdravo jesť, že sa nemôžeme veľa prejsť, ale musíme jesť akurát. Do projektu Tučko som sa zapojil preto, lebo sám som chcel vedieť, aké to bude mať ohlasy a ak bude pomáhať ľuďom, tak to je paráda a priamo keď deťom, tak ešte lepšie.